Dym, miestami ohňostroj, no predovšetkým veľký plameň. Takto vyzeralo v areáli bývalej preglejky 26. februára skoro ráno. Jeden z najväčších požiarov v histórii Banovie s miestami pripomínal Silvester. Horieť začalo krátko po 1 hodine ráno. Plamene postupne zasiahli spoločnosti sídliace v areáli bývalej preglejky. Odhaduje sa, že horieť začalo vo firme zaoberajúcou sa výrobou plastových okien. Keď sme prišli na miesto, tak sme zistili, že požiar je už pomerne v veľkom rozsahu. Odkedy skončila preglejka svoju činnosť, tak tam vznikalo obrovské množstvo živnostníkov, ktorí tam otvárali prevádzky živelne a tieto jednotlivé prevádzky. Jednoducho sme ich v podstate objavovali tak, ako sme hasili jednotlivé priestory, tak sme nachádzali ďalšiu prevádzku a to nám vlastne komplikovalo, že sme sa museli dobíjať do týchto priestorov rozbrusovaním zánkov a až potom sme mohli vykonať hasebné práce. Okrem hustého dymu a šľahajúceho plamenia bolo na oblohe vidieť aj zriedkavé výbuchy pyrotechniky. Tá hasičom komplikovala bez tak neľahkú situáciu. Strieľajúca pyrotechnika zapalovala dokonca ešte aj trávu na protiľahlom brehu rieky, tak sme museli zabezpečovať, aby sa požiar od zapalenej trávy nerozšíril na štiepku, ktorá sa tiež nachádza v blízkosti, takže okrem veľkého rozsahu požiaru nám komplikovala táto strieľajúca pyrotechnika ešte nebezpečenstvo ďalšieho požiaru. Príčina požiaru nie je v tomto momente známa. Bol privolaný požiarno-technický expertizný ústav z Bratislavy, aby sa zistila presná príčina, alebo aby sa podarilo objasniť príčinu požiaru a samozrejme aj výšku škôd, ktoré tam z dôsledku požiaru vznikli. Z plamenia siahajúceho do výšky niekoľkých metrov mali strach nielen majitelia firiem, no aj rodiny žijúce v tesnej blízkosti bývalej preglejky. Zhruba z 200 metrov sa na dielo skazy pozerala rodina Fojtíková. Vonku bol riadny treskot a buchot a veľmi som sa zľakla, že čo sa deje a tatino mi povedal, že horí, tak sme sa rýchlo pozreli a všade lietali iskry a najprv horelo iba v strede, ale potom strašne rýchlo sa to rozšírilo a neskôr to narazilo aj na tú časť, kde bola uložená tá pyrotechnika. A to potom začalo lietať a veľmi sme sa báli, že to vletie do nášho domu alebo aj do tej drevoštiepky, čo je tu nedaleko. A naozaj to bolo strašné. Bánovce sa v útorok ráno zobudzali do nepríjemného zadimeného ovzdušia. Tých, čo od 2. hodiny zobudila pyrotechnika, už len ťažko zaspali. Keď som zavrala oči, som to videla pred očami, pretože to bolo úplne obrovské plamene. Ale keď prišli potom už hasiči a keď som ich videla, tak som bola pokojnejšia, ale aj tak som nezaspala. Bánovskí hasiči zápasili s plameňom od 2:30. Na pomoc im museli prísť hasičské zbory z celého Trenčianskeho kraja a Topolčian. O veľkom rozsahu požiaru svedčí aj to, že zasahovalo 5 profesionálnych jednotiek z Prievidze, z Trenčína, z Bánoviec, Partizánskeho a z Topolčian a 10 dobrovoľných zložiek. Plamene aj hustý dym bolo vidieť zo všetkých strán Bánoviec.